Tvoje myšlienky tvoria tvoj svet. Väčšina ľudí si myslí, že ich život vytvárajú okolnosti. Že za ich pocitmi a výsledkami stoja ľudia, práca, peniaze alebo náhoda. Ale pravda je oveľa jednoduchšia a zároveň silnejšia. Svet, ktorý žiješ, začína v tvojej hlave. Každá myšlienka je ako semianko. Keď ju opakuje stále dokola, začne rásť. Z myšlienky vznikne emócia. Z emócie vznikne správanie. A zo správania vznikne výsledok. A práve takto sa postupne vytvára tvoj život. Mozog navyše nerozličuje medzi tým, čo sa skutočne deje a tým, čo si človek stále opakuje v hlave. Ak si stále hovoríš, že niečo nezvládneš, telo začne reagovať stresom. Ale ak začneš meniť svoje vnútorné nastavenie, začne sa meniť aj tvoja energia, tvoje rozhodnutia a tvoja realita. Za tie roky práce s ľuďmi som videl jednu vec stále dookola. Za väčšinou problémov, či už zdravotných, vzťahových alebo neviem, finančných, bola nejaká myšlienka, ktorá človeka držala v napätí alebo strachu. Keď sme tú myšlienku našli a odstranili, začal sa meniť aj jeho život. Preto si zapamätaj jednu jednoduchú vetu. Ak chceš zmeniť svoj život, nezačni svetom okolo seba, začni myšlienkami vo svojej hlave. Pretože tvoje myšlienky tvoria tvoj svet. Tvoje myšlienky fungujú na základe tvojich podvedomých vzorcov, ktoré v hlave nosíš. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov a metodiky Audit podvedomia, ktorá zistí minimálne 50 príčin tvojich obťaží v tvojom živote. Ahoj.